Strýko Jamal povedal, že to urobil on, keď si čistil zbraň. Že to bola nehoda. Prepáčte, pani Čiček. Ak vám je lepšie, môže prísť za vami policajt? Áno. Nech vojde. Poďte. Skoré uzdravenie. Ďakujem. Ako je na tom? Už dobre. Savaš sa tu ráno zastavil. Vraju o deň dva pustia. To ubohé dievča. To nehovor. Musí to byť hrozné, že ju postrelili u rodičov. Jasemin, ale poviem ti, vôbec sa mi to nepozdáva. Mne sa to pozdáva. Nevtipkuj. Ty budeš nevestou v takejto rodine. Asi nevestou nebudem, Seugi. Lebo jeho mama ma nemá rada. Kašli na jeho mamu. Svokry sú všetky také. Ja hovorím o zbraniach. Tá rodina je zaplatená so zbraniami. Čo je ma po rodine? Savaš taký nie je. Možno. Ale láska zaslepuje. Nezabudni. Navštívila si ju? Chcela som. Ale Savaš ma tam nezobral. Zotavila sa rýchlo. Je už týždeň v nemocnici. Rýchlo? Samozrejme. Veď skoro zomrela Savaš. Čo je to týždeň? Salam aleikum. Ahoj, strýko. Jamala pustili. Čiček potvrdila, že to bola iba nehoda. Bojí sa. Čo mala robiť? Presne tak. Keby povedala, že to bol otec, čo sa jej stane? Rýchlo sa zotavuješ. Keby si aj jesť tak chcela. Cérka, chceš niečo, moja? Nie, mama, ďakujem. Doktor povedal, že máš tuhý koreň. Nech ti je to ponaučením. Ak budeš proti otcovi, Boh ti to odplatí tak... Čo? Čo s tým má Boh, otec? Ty si ma postrelil. Požiadal si o rozvod. Ako môžem. Týždeň leží v nemocnici. Mal som jej povedať, vyliečíš sa a potom sa rozvediem. To je pravda. Mrzí ma to, Jam. Chúda tak tam leží. Čo je to za otca, preboha? To nie je otec. Toho chlapa zaslepili peniaze. Teraz sa musím dvojnásobne o Čiček postarať. Prečo?